bude trošku rozvíjať tvoje naše schopnosti, hlavne teda rytmické a reakčné. Ja som sa ňa tak zlákol. Fandovia už nie sú, čo kedy si bývali. Vtedy na Messenger sme si s nimi kývali. Bol to čistý support, držím palce, je to top. Dnes sú to nároky, hento nerob, toto rob. Vtedy to boli desiatky, dnes sú ich tisíce. Píšu nám, že máme byť sami sebou a síce. Hneď za tým stojí, čo by sme mali robiť podľa nich. Tak chcú na samých sebou, alebo tých nimi zmenený. Stále sme to my a stále nás to baví. Dávame do toho všetko, preto má to dušťavy, že sa môže načať. Každý raz zostať s nami hore, pracovať do rána až do úsvitu na obzore. Nikdy sme nepotrebovali na chvíľu nejaké stavy, nikdy sme nepodláhli darom pod manivej slávy. Stále chodíme hrať ku vám domov a kým sme zdraví, vždy budeme free, lebo sme to my a proste nás to baví. Dobre. Tak máš dobre kreš? Teraz, to spraví normálne. Dokos, a dobre som si nepovozoval. Boja sa stal iný boj, dance battle, robotí tanec. Chama, som si naskal dal pruhovaný sveter. Ilúzie. Úplne si mi nabúral môj vestibulárny systém. Strácam rovnováhu.